Lidka, Lidka, prepač, som učekal 5 kilometrov, ale asi trošku. Trošku? Trošku? 15 minút je pre teba trošku? Ja tu stojím a čakám ako posledná hlúpaňa. Joj, no v obchode sme mali plno ľudí a ňaňko ma nechal dokladať tovar. Áno, takže ako vždy. Tatka, rešpektuješ a mňa nie. Jak, Lidka? Ja ťa rešpektujem. Rešpektuješ? Hej. Rešpektuješ? Takže keď holý beháš po dedine, to ma akože rešpektuješ, hej? A čo som mal robiť? Čo musel som ujsť? Mi tam vošiel policajt a ja na teba som čakal. Aha. Takže keď ma holý čakáš v hasični, to ma vlastne rešpektuješ, hej? A však si povedala, že prídeš a... A čo? Že chcem, aby na mňa s tmy vybehol nahý chlap? Nie chlap, ja. Lidka, toto som asi pokašľal, nie? Áno, pokašľal. O, toto je škoda. Ja som nechcel roznevať tú najkrajšiu. Najkrasnejšiu. Najkrasnejšiu a najmudrejšiu. Dobre. Ale ty, čo si vlastne myslel, že by sa tam mohlo stať? Co? Ty kam sa tak strašne ponáhľaš? Musí prísť ten správny moment. Všetko musí do seba zapadnúť. A potom, keď je ti krásne, keď to cítiš, tak až potom môžeš pomaličky začať. Takže pomaličky. Áno, ale hlavne pri tom musíme byť sami. Pochopil si? Hej, hej. Teraz sme sami, a tak pomaličky. Jak si pekný. Máš pekné tričko. A to ty si mi ho kúpila. Áno, ja viem. To čo robíš? Však už to cítim. Sme sami a pomaličky, ne? Ale nie vonku.